povedal, ja som si povedal. Budem udávať. V 7. triede informačne všetky sa ma pýtajú. Čím chceš byť? Udávač. Čím chceš byť? A udávač. Udávanie, to je môj koníček. Udám všetko, to bude môj koníček. Pred skúškami všetky sa ma pýtajú. Čím chceš byť? Udávač. Čím chceš byť? A udávač. Celkom blízko pred maturou všetky sa ma pýtajú. Čím chceš byť? Udávač. Čím chceš byť? A udávač. A udávanie, to je môj koníček. Udám všetko, to bude môj koníček. Môj veľký sen, vykonávam, čo som chcel. Čo robíš? Udávam. Čo robíš? Udávam rytmus.